Čaute, máme po tréningu, posledným tréningom Stana pred Evels, ktorý bol taký kruhový tréning, ale stále relatívne taký ťažký. Nebol úplne ľahký, nebol úplne ťažký, tak niečo také medzi, ale bolo tam 30 pracovných sérií, takže celkom dosť. Celkom veľa pracovných setov a celkom veľa pracovných opakovaní by som povedal, lebo hoď to nebolo úplne do zlyhania, ale ako potrapil som sa, no ako nebolo to úplne easy dneska. Hoď to bol posledný tréning, nebolo to vôbec ľahké. No bolo sa tam treba sústrediť dosť, zapájať tam hlavu. Určite, hlavne bolo to úmorné skrz nejaké hlavne to, že tie sety trvali strašne dlho, že tam proste 30 opakovaní ako není úplne najmenej a tá doba pod napätím bola dosť vysoká, takže skrz to bolo strašne únavné, že držať tú hlavu stále proste tam, kde má byť. No a hlavne keď ty si mal teraz v podstate menej sacherov oproti tomu, čo si bol zvyknutý pred týždňom cca, takže no, tak tam to bolo aj cítiť. Ale už tým, že dneska si prvý deň zaradil tie sacharidy vo väčšom množstve, tak už bolo vidno, že aj ten sval sa pumpuje a aspoň to bolo na tom také príjemné. Ono v podstate už včera boli vyššie, ale dnes to asi proste viac cítim, že moc som sa nemusel snažiť o to, aby som ten sval proste zapojil, alebo ho nejako cítil, takže už je to chvála Bohu ako trošku lepšie a uvidíme, jak to bude vyzerať v podstate na tom stage, lebo už teraz viem, že to proste vyzerá inak. Vyzerá to inak. Hlavne zajtra bude tá forma gradovať, že každú hodinu, dve a potom piatok už sa tam už sa moc neudeje. Tam už to bude také... To sa neudeje nič a udeje sa všetko, takže takto. Dobre, ja v podstate, ja som dával na Instagram nejaké otázky a takto a prišlo mi zo pár takých normálnych a sú veci proste, o ktorých by sme sa akože mohli v krátkosti ako porozprávať, pretože veľa ľudí ako bolo trošku, a nie že v šoku, ale aj sa divili, že prečo akože išiel som pod teba, alebo celkovo pod trénera, lebo doteraz som sa ako keby kaučoval v podstate 3 roky, 4 úplne sám, pretože som v podstate skrz nejaké informácie a vedomosti ako fakt nikomu neveril. Ale akože tebe to išlo dobre, len ty si mal ten problém, že ty si na seba bol príliš tvrdý. Ale ja to sám poznám, ako tréner, že proste ty aj reálne si vedel, čo by si mal spraviť a čo by bolo dobre, ale ja viem z vlastnej skúsenosti, že to nespravíš, pokiaľ ti to niekto vyslovene nevynutí. Je to tak. A druhá vec je jednoducho aj to, že veľakrát si musíš v príprave proste povedať, že dosť, že už nerob viac, pretože si akože ublížiš alebo ublížiš v forme. Že my ako srdciari, proste, ak máš srdce šampióna, ty kokos, tak chceš viac a takto a proste ako tlačiť na pilu niekedy extrémne kontraproduktívne a v konečnom dôsledku zistíš, že ak uberieš, tak až vtedy urobíš 100% pre tú formu, ako keby pre tú prípravu. Takže menej jednak viac a viac je niekedy menej, bohužiaľ. takže takto. Ale najviac, jednak to, že som možno, že bol tvrdý, ale ja som potreboval v podstate teraz tým, že som prestúpil z IFBB do NPC a ideme na to Evels, tak ja som potreboval konečne ako keby tú hlavu odľahčiť, lebo ja ako mám pretekárov pod sebou, mám ich dosť relatívne a naozaj proste ako riešiť dennodenne ich problémy. Všetci kauči, alebo tréneri, ktorí to robia dobre, tak chcú byť viac individuálni, ako venovať sa tým ľuďom viac do hĺbky, skrz ako nejakú mentálnu pohodu. Nielen čo sa týka formy, ale ako tá mentálna, psychická pohoda, nejaký balans, rovnováha.
tak človek musí vidieť aj trošku do ich súkromia a jednoducho ako pomôcť im, vieš, lebo ja som si proste strašne veľa vecí už zažil, takže im viem ako z fleku pomôcť tým ľuďom. Každopádne akože dennodenne riešiť toto bolo pre mňa už akože extrémne ťažké, pretože ja som na seba totálne zabudal a ja som už nevládal akože venovať energiu sebe. A najviac, čo mi škodilo, tak boli fakt ako posledné dni pred súťažou, kedy proste na mňa extrémne doľahol. Furt doľahne na mňa ten stres a to, že proste sa viem rozhádzať a neviem napríklad zvládnuť v súkromí proste akože niektoré situácie, alebo jednoducho viem, že keby, tak jak som teraz na tom, že som strašne v pohode, tak to zvládam úplne inak, pretože hlavu som odľahčil, už nemusím premýšľať nad sebou. Samozrejme, že ako je to moja, jak sa vraví, choroba z povolania, jednoducho premýšľam nad sebou, ale úplne ináč, že jednoducho fakt viem mávnuť rukou, OK, chce to čas, počkám, neriešim, dostanem pokyny, splním ich, ty to zhodnotíš a toto mi strašne proste pomáha. Odľahčiť hlavu, kortizol je proste relatívne OK a aj keby boli nejaké problémy aj s mojimi klientmi, bolo na mňa toho veľa, zrazu to zvládam proste, neviem, zrazu je to akože lepšie. Takže verím, že aj toto pomôže tej forme a že verím, že tá premiéra ako keby v NPC a rovno na Evels, že bude fajn, že sa tam nestratíme. No jasne. Hlavne ja si myslím, akože veľa ľudí takto, čo nemalo tú formu adekvátnu tomu Evels, tak tam išlo akože si to vyskúšať tým, že je to aj blízko. A že proste je to súťaž prestížna, jak je, v podstate v Európe tu ani nemáš väčšiu súťaž. Je to tak, tak veľa ľudí si to chce vyskúšať a ja si myslím, že tá tvoja forma je adekvátna tomu NPC, tak sme to presne spravili. Jo, a bude ešte lepšia to, ako ma drží tak, že ešte potrebujem ako doladiť takú tú tvrdosť, ostrosť ako aj tú plnosť. Viem, že ja v tých pózach, v tej čelnej viem vyzerať najlepšie, ak som naozaj proste plný. Hlavne tie ramena ti tam potom zväčší, no. Viem ich lepšie vypozovať aj a proste ukážu sa, jo. Aj v tej zadnej, tá zadná, ako ten chrbát u mňa ako je dlhoročnou slabinou. Zlepšil som ju, ale ešte to chce. Čiže v podstate ako doladiť aj tú plnosť, ale proste stále byť extrémne vyrezaný, extrémne ako prepracovaný a na tieto veci proste niekedy človek potrebuje aj roky. Jo, nie je to proste, že hneď, ale cieľ je v podstate fakt nestratiť sa na tom Evels, ukázať sa ako v tom najlepšom svetle, prísť tam ako keby v mojej životnej forme a tak. Takže takto. Mám tu nejaké otázky. Ja v podstate, jedna z nich je, prečo potrebuješ trénera, tak to už som asi zodpovedal skrz tú úľavu, jo? Že proste fakt je lepšie ako nepremýšľať nad vecami a takto aj Mr. Olympia jednoducho potrebuje kauča. Jo, je to tak, potrebuje trénera, potrebuje byť vedený, usmernený a v podstate pod nejakým dohľadom. Jo, takže aj tí najlepší proste tých trénerov proste majú. Jo, a takto. Ale v podstate je tu otázka, že prečo NPC a prečo zrovna Evels. Jo, lebo sú aj menšie súťaže, na ktoré by sme akože mohli ísť si to skúsiť. Akože hej, tak sú všelijaké, no ale tak práve to NPC je o tom, že máš tam tých najlepších z najlepších, no. Je to tak, no, je to tak. Je to v podstate ako aj výzva, aj jednoducho ten prestup mi dal ako nový impuls fakt vložiť do celej prípravy. Proste ako fakt tých, neviem, proste 200%, fakt ako oveľa väčší fokus. Som oveľa viac precízny ako keby a jednoducho sa mi to viac chce robiť a takto. Takže a máš tam hlavne veľa fanúšikov tým, že je to taká jediná NPC prístupná súťaž. Jo, a zrovna ako tá najväčšia v Európe, takže to je taký ten paradox, no a takto. V podstate hlavný ako keby taký hlavný dôvod, a nie že hlavný dôvod, ale ja som tu už raz aj vysvetloval na Instagrame, že mne to IFBB ako keby skrz moju postavu ako nesedí, že nevadia tie štvrťobraty.
Jo, ja keď som ti vral, že mám byť plný, že chcem byť plný, aby som vyzeral dobre v čelnej póze aj v zadnej, ja musím byť plný proste extrémne, jo, ale proste v tých bočných štvrťobratoch, ako keby ja sa tam strácam, som zrazu hrubý, deformujem si tú svoju postavu, kdežto v NPC je tam taká dobrá voľnosť. To robím viacerým ľuďom, aj napríklad môjmu pretekárovi Romanovi Volákovi, tak ten bol druhý na Diamonde a skončil druhý len preto, že ten, čo bol pred ním, tak v tých pózach mal uší pás, ale nechytal sa na ňo, no a potom vyhral o týždeň neskôr Olympiu amatér. Jo, je to tak. No. Vidíš, a tomu hovorili, že nemôže s takým pásom tam súťažiť o to. Čiže v NPC sa fakt hodnotí tá tvrdosť, tá forma a celková tá proporčnosť a napríklad taká vec, že v tej prednej póze nevyzeráš tak dobre, alebo trošku tam sere ten pás a tak nezáleží na tom až tak, jak v tom NPC. Jo, je to tak. A v tom NPC ako keby, není to len u fyzikov, ale v podstate skoro v každej kategórii aj u bikin, jo. Jednoducho tam páči sa mi ten rozdiel, že tí rozhodcovia proste hodnotia tak, ako majú. Jo? Že proste nelen samotnú pózu, ale jednoducho kontrolujú si toho pretekára, jeho formu pri pohybe, ako chodí po tom stage. Jo? Proste aj to si všímajú, alebo keď si v nejakej vzadu v kuľavovej pozícii, oni si ťa sledujú. Jo? Jednoducho hodnotia ťa tak, ako majú a v podstate koľkokrát v IFBB jednoducho, v IFBB v Elite Pro to spadá do toho, že tam, keď si pozrieš top 5, tak každá bikina je iná, každý pretekár je iný v tých top 5, tam proste vôbec to nesmeruje k nejakému trendu, nikto nevie, jak má vyzerať a nikto nevie, jak sa má pripraviť a stretol som sa s názormi proste, že musíš ladiť pretekára ako do tej kategórie, ale jak proste, povedz mi jak, keď nevieš, aký má tá kategória trend, v pravidlách nemáš napísané, ako má ten daný pretekár proste vyzerať. Je to tak, no. Takže v podstate aj skrz to sa mi to NPC ako páči a že človek smeruje niekde, jednoducho vie, ako sa pripraviť a hlavná vec, dostane feedback od hlavného rozhodcu, napríklad vieš si splniť domácu úlohu a prísť pripravený podľa nejakých pokynov, aby si vedel presne, čo robiť. Kdežto v Elite Pro vieš dostať od hlavného rozhodcu feedback, že si proste nebol alebo nebola po chuti. Toť vše proste, takže aj to je jeden z tých veľkých dôvodov, prečo aj keby som vyhral Elite Pro, tak tam určite proste asi nepôjdem. Jasné. Je to logickejšie na to NPC pre teba? Myslím si, že hej. Takže tak. Môžeme ešte, boli to otázky na teba. V podstate ľudí ako zaujalo alebo zaujíma, že v akom si ako zdravotnom stave a ako trénuješ. Jo? Lebo proste ako za mnou si dal dneska ako tréning, kde som sa ako, mal som čo robiť, aby som sa ťa chytal aj akože. takže ako cvičíš tvrdo proste, ja to vnímam, ja to cítim a v jakom si teraz režime celkovo? Teraz mám takú oddychovú fázu práve, že cvičím tak 4 krát do týždňa, akože keď mám chuť a mám čas, tak idem, že 5. Ale no som v podstate v remisii od reumatoidnej artritidy, čiže neužívam žiadnu liečbu. A teraz mám taký režim, že proste ak mám vás pretekárov, mám toho viacej, tak nestíham až toľko jesť, ak by som chcel. Tým pádom aj ten tréning je nastavený na to, aby nebol až taký ťažký. Hej. Že väčšinou je to tých 4 krát do týždňa a je to okolo 24 až 30 pracovných sérií. Čo je dosť. A je to za mňa akože push-pull, aj keď niekedy viem skombinovať ten push aj pull do jedného, a potom nohy, že takýto tréningový OK. Tým, že nohy cvičím vždy 2 krát do týždňa. OK. A využívaš ako v tréningu aj nejaké intenzifikačné metódy? Vieš čo, používam dosť izometrické kontrakcie, čiže napríklad, ja neviem, po tlakoch s jednoručkami držím jednoručky v rozpažení. Potom využívam napríklad super série. Zhadzované série moc nerobím, ale robím len cluster sety. To je bomba za mňa. A no, to je asi tak všetko za mňa, tieto izometrické kontrakcie. Akože ten tréning je kvázi jednoduchý, len dávam fakt dôraz na mind-muscle connection. Že až tak nehrotím tie váhy, ale fakt, že niektoré moje série, tak jak si videl, tak to bolo ešte relatívne niektoré krátke. Akože keď idem tak, že som mimo tú oddychovú fázu
tak niekedy vie tá séria trvať aj 3 a 3,5 minúty. Jo. Tak ako zažil som to, ako dneska proste mi povie, že ideš 30 opakovaní a proste pre mňa ako 30 opakovaní v sérii ako dosť. Ale ako potom je druhá vec, že to jedno opakovanie vie trvať proste 15 sekúnd. No. Takže som zástanca, že ten sval musí byť silný v každom rozsahu opakovaní. Či už je to no samozrejme nemyslím menej ako 5, ale dajme tomu, že od 6 do 8, od 10 do 15, od 20 do 30 a 50 plus. No jasné. OK. Pretože ako v tých vyšších počtoch opakovaní veľa ľudí ako nevie dvíhať ťažkú váhu. Hej. Ale proste je to podľa mňa skrz to, že už v nejakom rannom veku proste dajme tomu, že začínajú cvičiť a necvičia technicky. Proste snažia sa dvíhať relatívne nejakú váhu, ale nie sú v tom svale. To je ten muscle mind connection proste, že nevieš rozvíjať silu v tej danej 100% technike, ako keby premýšľať nad tým a budovať silu takto. No a potom nevedia byť akože silný v každom rozsahu, no. Jo, ja to teraz cítim akože na tom chrbte a ramenách, pretože na tom som akože pracoval non-stop, lebo sú to moje ako dominantné slabiny. Takže a zlepšil som to, jo. Takže aj skrz to, lebo ja nemám 100%, ja nemám dobrú genetiku. Ja nemám dobrú genetiku ani na men's fyzik, jednoducho, ale je to kategória, v ktorej viem trošku zamútiť vodu, jo. Máš tam asi najbližšie, no. Jo, tam asi nič iné není, ani klasik fyzik. Potreboval by som ako strašne veľa kíl v kvalite ako nabrať a neviem, či by to moje telo úplne ako a akože to je zvládlo, taký relatívny pojem, že veľa kíl v kvalite, lebo ty podľa mňa by si práve mal problém sa tam vojsť do toho limitu. A aj tak by to vyzeralo stále, že nemáš toľko hmoty. Yes. Jo, je to tak, lebo proste borci, ktorí majú o 5 kg menej než ja, vedia vyzerať, že sú dvakrát väčší než ja. Jo, takže aj to, no proste niekto by povedal, že máš ťažké kosti. Hej, no, akože tá stavba robí fakt veľa. A ty máš tie svaly proste tak máš tie svalové brúška, neviem, upnuté, že ten men's fyzik ti sedí najviac. Asi jo, a tamto asi aj ostane a v tom NPC. V tom NPC teraz už tí men's fyzik sú obrovský, ne? Sú, no aj v podstate jedna vec, čo sa mi ľúbi, je tohtoročná Olympia, pretože men's fyzikov v podstate zacítil som tam trošku zmenu toho trendu a vyhral Ryan Terry. Hej. A jednak konečne sa mu to akože podarilo, ale páči sa mi strašne to, že tam bol kladený dôraz ako na tú pripravenosť. Bol extrémne plný, ale bol extrémne pripravený, jo? Že proste tí černoši a tá černovská genetika, proste tá guľatosť, veľkosť boli fakt ako ešte aj minulý rok strašne obrovskí tí fyzici. Mne sa to strašne nepáčilo. Je to jak taká 212 v plavkách. Asi jo, no. A druhá vec je to, že som v podstate, že už netlačia tých ako keby tých černochov, tú ich genetiku ako do popredia, jo, ale vyhral proste Terry a zamútil extrémne vody a v podstate dal veľa nádeje nám. A to mal ešte najťažšiu prípravu za celú dobu. Okay. On teraz spával, že 4 hodiny denne, on mal veľa roboty, do toho si prerábal doma tak. Čiže on to mal teraz fakt, že ťažké, takže Až takto som nesledoval jeho prípravu, takže tie veci neviem, no. Ale som rád, v podstate tohtoročná Olympia tiež dopadla úplne asi tak, jak mala v každej kategórii. Aj presne v každej, no. Jo, aj klasík, aj. Bikiny možno boli trochu divné. Bikiny som až tak nepochopil, ale okrem bikín všetko bolo. Ja si myslím, že aj bikiny, akože to bolo fajn. Tá Jennifer proste bola za mňa top a celkovo, ak sa pozerám na tie NPC bikiny, ona je komplexne ako keby totálny prototyp bikiny, aj prevedenia, aj prezentácie, aj celkovou pripravenosťou sa najviac blíži tomu trendu a celkový look proste za mňa ako fajn. Ja som tam proste na tom stage nevidel lepšiu bikinu, než je ona. Jo, riešim to proste, ako mám bikiny pod sebou. Takže do týchto vôd ako keby zachádzam, riešim to.
Takže ja si myslím, že aj tie bikiny proste dopadli ako dobré. A vieš, čo sa mi páči, že ak teraz NPC dáva tie videá na posing a rozobrali vlastne aj Olympiu, lebo niektorí ľudia sa sťažovali, že mal vyhrať hady a robí to mladý Menion. Si videl tie videá a rozoberá aj posing presne o jednotlivých kategórií, čo tam hľadajú, čo môžeš, nemôžeš, prečo niekoho tam skritizovali. A fakt dobre to robí. To sa mi veľmi páči. Jo, aj to porovnanie v daných pózach, jak si rozštvrtia ako to telo, ako keby zrovnávajú časť s danou časťou proste tých kultíkov. A keď sa na to človek pozrie ako keby takto, tak proste zistí, že že ten hady proste vyhrať nemal, jo. Jasne. Takže ako jo. No proste NPC, takže za mňa ako som rád, že som dospel konečne k tomu rozhodnutiu a že už sa nebudem ako keby trápiť v tom IFBB vyslovene skrz to, že ma to proste ako nebaví alebo nenaplňa, alebo viem, že proste míňam strašne veľa času, zdravia a peňazí a všetkého proste do prípravy, kde viem, že to už pre mňa nemá ako keby žiaden význam, no. Takže takto. A ešte ďalšia vec je to, že skrz to NPC, že ja môžem využiť aj ďalšie tie voľné federácie. Hej, môžeš súťažiť v NABE a teraz už čo PCA, no, tak akože dá sa skúsiť kadečo, takže uvidíme, čo budúcnosť ukáže. Takže takto. Ja zatiaľ pozriem ešte nejaké otázky. Si myslím, že tam by si vyhral všetko. Tak... Nebol asi žiadny problém. Tak to ma nebude baviť. Dobre, čo sa týka ako keby dopingu a podobných vecí, ja som proste ako taký kontroverznejší typ, proste ja nemám problém ako povedať nič, teda nemám problém s ničím, ja poviem všetko a takto, ale v podstate sú tu nejaké otázky aj skrz to, aj že či proste používame a neviem čo, tak či sa k tomu chceme ako vyjadriť. Akože ja som s tým v pohode. V podstate ako nič konkretizovať nebudem, ale v podstate čo musím podotknúť je to, že odkedy ako spolu robíme, tak mám pocit, že proste ako nejdeme skoro vôbec nič. Hej, ako tak oproti tomu, čo si bral predtým, tak je tento mnoho menej. Je proste ako... jemnejších vecí, no. Jo, čiže aj keď tam niečo je, tak to je naozaj proste nič silné, takže takto. Vieš, čo bola sranda, ty si robil alkeru, keď si predtým bol v príprave? Alebo po príprave? Jo. Tak sranda by bola teraz po príprave spraviť keru, porovnať to. To by šlo, OK. Lebo tam si myslím, že tam by si mal o dosť menej tej hepatoxicity, aj cholesterolu, určite lepší. Jo, takže sa ešte rozhodneme, že čo budeme robiť po sezóne, ako dopadne tá súťaž a hlavne to, aký dostanem feedback od rozhodcov, lebo ak tej práce bude veľa, tak ten oddych asi úplne nebude. Jo, takže ako zistíme. A každopádne v tom NPC sa mi ešte ľúbi to, že tam naozaj sa to nedelí na nejakú jarnú, jesennú sezónu, ale že vieme súťažiť v podstate aj v priebehu roka. Jo, takže to vieme ako lepšie plánovať, časovať a celkovo proste každý pretekár, kulturista to pozná aj skrz tú chémiu, že proste nejaký oddych asi potrebuje a takto, no, pretože hlavne na tej vrcholovej úrovni, ako keby, hlavne tá kulturistika, ja stále vravím proste, že ten doping a vyslovene tento šport, kulturistika, to je proste, mnohí to odsudzujú a takto, ale ako ono sa to dá všetko robiť pekne, ako naturálne a takto, ale vyslovene sa takto nedá robiť, ako keby vyslovene táto vrcholová kulturistika, že ten šport, to je kulturistika vrcholová a v podstate a doping, to je, ja stále používam takú vetu, že
že to je jak keby si išiel hrať futbal bez lopty, proste ako behať môžeš celý čas, ale nikdy nedáš gól, vieš, ako hotovo, vieš. Takže prečo by si mal akože pretekať na tejto úrovni proste, keď vieš, že prehráš a môžeš to robiť ako keby pre radosť, ale choď si to robiť pre radosť do iných federácií, ktoré nie sú na tak vysokej úrovni, pretože toto je ako svetová úroveň v podstate, to NPC a len z NPC sa vieš dostať ako keby fakt na tú Olympiu. A aj preto, jak si vrával, že proste mnohí na to nemajú formu a idú si to skúsiť, jo, tak to je presne to. Proste ako... Je to tak, no, bohužiaľ. Tak naturálne môžeš ísť na majstrovstvá sveta aj v IFBB, aj na majstrovstvá Európy. Tam dokážeš spraviť výsledok, ale bohužiaľ to by si musel byť čistý Herkules a narodiť sa neviem ako, aj to by si mal ťažké a veľmi malú šancu, takže to proste bez toho nejde, no. Jo, je to tak, jak tvrdíš. Bohužiaľ. OK. Tam to patrí, no a jedine už potom sa to delí na tie dva tábory, že či to robíš dobre a bezpečne, alebo či to robíš to zúletenie, kde to nemusí mať ani lepší účinok. Skôr naopak horší, no. Ale niekedy si ináč myslím, že paradoxne, keď to robíš že v malých dávkach a rozumne, tak to môže byť aj zdravšie, ak naturálne robiť nejak extrémne dlhú prípravu a úplne sa trápiť. Viem, na čo narážaš a súhlasím. Hlavne keď ťaháš akože XY súťaž za sebou, hej? Je to tak. A druhá stránka veci je aj to, že nech to znie akokoľvek proste. Mám pod sebou klientov, ktorí prišli za mnou s problémami zdravotnými, skrz hormóny, skrz proste naozaj, nechcem to úplne ako konkretizovať, jednoducho, ak tam, dajme tomu, problémy hormonálne, ktoré sa ako nasadením týchto vecí v podstate vedeli ako vyriešiť. Jo, akože všetky ako sekundárne problémy, zdravotné, ktoré ten človek mal, tak sú fuč. Len skrz to, že sme zrovnali hormóny a v podstate toho človeka ako keby vyliečili. Ja to neobhajujem nejako, ani nikomu nekážem, že používajte chemiu a doping, neviem čo. Jasné. Ale proste sú to skúsenosti, že ak to robíš proste dobre, kontroluješ si toho človeka, proste nepoužívaš proste extrémne dávky, pretože dneska som to už povedal asi tak 1000-krát, dávka robí jed, dobre som to povedal? No, dávka robí jed, no. Proste. No, je to tak, no. Takže v podstate aj takto, no. No aj dá sa vyberať rozumne z tých látok, hej, tak máš veľa zlých, veľa dobrých, alebo respektíve niektoré sú dobré v nízkej dávke, niektoré sú lepšie vo vyššej. Tam je to už také, no, že musíš byť preštudovaný v tom. Yes, každopádne aj u žien, proste to je, jo. A u žien je to 1000-krát ako ešte horšie ako nejaké, skrz nejaké, jednak potrebuješ vedieť, do akej kategórie ten človek patrí a akú genetiku má. Jo, a v podstate ako ladiť aj tieto veci skrz tú kategóriu, pretože aj ženy používajú proste na tej vrcholovej úrovni ako doping. Jasne. Proste je to tak. A aj bikiny, aj wellnessky, aj body fitness, aj proste naozaj drvivá väčšina, skoro všetky. A jasné, že v podstate wellnesska v NPC proste nebude používať asi látky, ktoré používa napríklad bikina, jo, ako môže, ale proste tam sa líši to množstvo a jednoducho strašne veľa faktorov rozhoduje aj skrz to, či tie ženy proste, dajme tomu, tá bikina, ak potrebuje mať formu, ktorá nesmie byť vyrezaná, nesmie byť extrémne ostrá, tvrdá, tak proste nemôže používať látky, ktoré používajú proste bežne chlapi, jo, a silným androgénnym účinkom a takto. Jo, a v podstate dajme tomu, že to zhrnem takto, že ako keby že tá žena používala doping a chémiu ako bikina ako wellnesska, tak v živote nebude vyzerať jak proste bikina. Jasne. Jo, čiže takto, no. Dobre. Čo by sme ešte chceli povedať divákom?
dopingu to asi stačilo. Máš tam ešte nejaké otázky? Otázky? Či trénujem inak v príprave do NPC, ako keď som trénoval do IFBB, či sú tam nejaké zmeny? Max tomu trochu pridáš, akože máš viacej motivácie, ale to je asi tak jediný rozdiel, si myslím. Asi jo. A v podstate väčší fokus na tie slabiny a možno detailnejšie prepracovaný tréning, lepšie prepracované stimuly by som povedal, že proste ten záver tých sérií, kde idem do zlyhania, tak proste, že to posúvaš na tejto úrovni, jak proste tam už nemáš čo extrémne meniť. Jo, len naozaj hrať sa s tými stimulmi a jednoducho tam to posúvať kročík po kročiku, jo, a posúvať ten level a už len sleduješ na sebe, či to v podstate funguje alebo ne. A s tebou to tak mám, aj dneska, ak sme riešili tú techniku, naozaj proste tam rozhodujú centimetre, jo, s tou rotáciou a takto zrazu to cítim fakt o 1000-krát lepšie, než proste keď ten ceňťak tam není. Jo, takže a cítil som to, takže v podstate hráme sa s týmto, väčší dôraz na tie stimuly, jo, takže takto, to sú asi jediné zmeny, no. A zakázal si mi kardio, takže... Dobre, akože ja si myslím, že dobre, tak my sme to začali riešiť dosť neskoro, ale keby to je skoršie, tak máš ešte o mnoho viacej jedla. A myslím si, že nebolo to až také hrozné, že stále sa dalo akože aj s tým jedlom. A nemyslím si, že akože podľa mňa som mal mnoho náročnejšie prípravy, ako toto. Jo, určite áno. Ja som si zažil proste ako aj v roku 2021 som išiel proste nuly a išiel som ich proste ako 7 dní, 8 a proste žmýkal som to. Koncentračné tábory. Jo, tak som si pripadal, no, že to nemalo absolútne ako ten efekt. Ja momentálne teraz vyhovuje mi to, že jednoducho ten hrubý tuk ako schudnúť včas, ale jednoducho štartovať, rozbiehať to telo až do tej súťaže. Jo, lebo v podstate teraz to vnímam, že fakt ako kebyže nejsem teraz s tebou, tak asi by som urobil unáhlené rozhodnutia. Že proste viem sa krotiť, viem sa udržať, OK, proste potrebujem jesť a chcem jesť, ale jednoducho viem, že proste musím byť proste trpezlivý a že čakať na tú formu proste, ktorá bude až na tom stage. Takže takto. Hej. Ja som s tou formou spokojný, páči sa mi to, veľmi rýchlo zlepšenia tam je vidno, no teraz to bude už len lepšie, takže sa na to teším. To rád počujem, počuli ste ho, že vraj to bude iba lepšie, takže ak by to náhodou nebolo, tak napíšte do komentáru, že Mario je klamár a že máme ukončiť spoluprácu, jo? Takže to asi stačilo. Yes, môžeme to seknúť. A môžeme ísť ďalej jesť a regenerovať. OK, tak poďme na to. Vidíme sa v podstate o 2 dní na pódiu. Bude to moja premiéra na Evels, takže týmto by som vás chcel aj pozvať na tú súťaž. A tak, takže tešíme sa na vás, vidíme sa v Prahe, v Hiltone a čaute. Čaute.